Dobrý deň, vítajte v Retro Lidl cukrárni. Dnes si spoločne pripravíme moje najobľúbenejšie jedlo z detských čias, tvarohovú žemlovku s jablkami. Vianočku nakrájame na približne centimetrové krajce. Rovnako nakrájame aj druhú vianočku. Ďalej pripravíme zmes, do ktorej budeme vianočku namáčať. V miske spolu zmiešame vajíčka, žlôdky spolu s kryštálovým cukrom. Pridáme rozpustené maslo, mlieko a smotanu na šľahanie. Zmes si odložíme na bok. Ďalej pripravíme tvarohovú náplň. Jemné hrudkové tvarohy nasypeme do misky. A premiešame ich spolu so žlobkami a práškovým cukrom. Aj tvarohovú náplň odložíme bokom. Ako poslednú pripravíme jablkovú náplň. Ošúpané nakrájané jablká zlejeme. Zmiešame ich s citrónovou šťavou a na ochutenie pridáme škoricový cukor. Napokon pridáme hrozienka, ktoré sme vopred namočili do tuzemáku. Tuzemák zlejeme a do náplne pridáme len samotné hrozienka. Zapekaciu misku som vymazala maslom. Teraz do nej naukladáme prvú vrstvu vianočky. Jednotlivé krajce namáčame a ukladáme tesne vedľa seba na dno misky. Vrstvu vianočky naukladáme jablčnú náplň. Na jablkovú ponku uložíme ďalšiu vrstvu vianočky. Po vrstvení žemlovky pokračujeme tvarohovou ponkou. Na tvaroch položíme poslednú vrstvu vianočky. Pripravenú žemlovku pečieme v rúre vyhriatej na 160 stupňov. Pečieme ju približne 45 minút. Kým sa žemlovka pečie, pripravíme sneh. Začneme šľahať bielky, do ktorých postupne opatrne prisypávame kryštálový cukor. Cukor pridávame, až keď sa na bielkoch začne tvoriť pena. Do
vyšľahaných bielkov nakoniec ručne zapracujeme orechy. Desať minút pred koncom pečenia žemlúku vytiahneme z rúry. Na žemlovku navrstvíme pripravený sneh. Teplotu v rúre zvýšime na 180 stupňov a žemlovku dopečieme ešte 10 minút. Upečenú žemlovku vyberieme z rúry. Upečenú žemlovku necháme mierne vychladnúť, potom ju nakrájame na rezy a môžeme podávať ako veľmi chutný, sladký obed. Prajem vám dobrú chuť! Prihláste sa na odber nášho YouTube kanálu, nájdete tam tento a ďalšie skvelé recepty.